Dobrý deň. Ja by som chcel v prvom rade pochváliť pána Drličku, že sa mu podarilo takýto krásny festival zorganizovať. Myslím si, že hlavne pre všetkých tých, ktorí sú v týchto veciach amatéri, široká verejnosť, je to vynikajúca príležitosť, ako vidieť veľa vecí rozumných pokope. Prečo sme tu my? My sme tu hlavne traja, aby som sa sám nebal, lebo vás to je strašne veľa. Takže je tu so mnou Katka, ktorá to celé nakreslila, a Martin, ktorý to celé potom musel dostať do tých počítačov, a neviem, či teraz nerozmýšľa nad tým, že následne z toho urobí aj nejakú dobrú hru. My sme sa ako GNT Real Estate dostali do pozície, že veľmi zásadne ovplyvňujeme pomerne veľké a široké územia v Bratislave. Cítime veľkú zodpovednosť voči tomu, ako to dopadne, ako to bude vyzerať, ako ľudia budú v budovách, priestoroch, verejných priestoroch, ktoré my budujeme v budúcnosti žiť. Dnešná doba priniesla v tom obrovskom, rýchlom technickom vývoji nové technológie, ktoré, pokiaľ ten vlak bežal okolo nás, my sme sa rozhodli, že musíme nastúpiť v podstate do rušňa, aby sme sedeli úplne vpredu, aby sme stihli všetko to, čo budúcnosť a dnešok prináša. My sme pristúpili na vybudovanie v podstate virtuálnej reality pre veľkú, obrovskú časť zóny v budúcej zóny Eurovia City. Martin vám potom povie rôzne špecifikácie, ako to celé veľké je. Myslím, že je to momentálne jedna z najväčších virtuálnych realít územne v rámci Európy, ktoré vôbec sú. Celá táto virtuálna realita nám slúži hlavne na to, aby sme dokázali priniesť pre všetkých, ktorí nie sú úplne v centre diania, ten výsledok, ako to bude vlastne vyzerať. To znamená, že my sa vieme dnes poprechádzať po území, ktoré bude k dispozícii až za 3, za 4 roky. Tie naše projekty majú pomerne dlhé trvanie, ďaleko presahujú 5 rokov, a toto je jedna z veľkých pomôcok, ktoré aj nám prináša možnosť pozrieť sa na veci dopredu, vidieť ich v zásade v realite, ani nie tak si to pozrieť, ale si to tak ako keby oklikať celé to, čo sa okolo nás deje. My sme prišli traja, aby sme to tak zhrnuli dokopy, pretože ten tím, nie sme len my, ktorí to platíme a pomáhame okolo toho s našimi skúsenosťami, ale sú tam architekti, ktorí tú virtuálnu realitu až tak celkom nepotrebujú, lebo keby ju potrebovali, tak by nevedeli dobre navrhovať. Oni si to musia predstaviť ešte bez tej virtuálnej reality. No a samozrejme ľudia ako Martin z firmy Enly, ktorí tie obrovské množstva dát dokázali, a oni dokonca takým svojím vlastným prístupom, ktorý je, myslím si, že zatiaľ jedinečný, pretaviť do podoby, ktorá je veľmi až brutálne realistická, a tie detaily toho spracovania sú skutočne pozoruhodné. Potom samozrejme si môžete vyskúšať, u nás v stánku hneď tu vedľa máme k dispozícii celú tú virtuálnu realitu. Skutočne je to vec, ktorá hlavne širokej verejnosti dokáže predstaviť veci tak, ako budú v budúcnosti vyzerať. Ja by som poprosil teraz Katku, aby vám ďalej porozprávala o tom, ako na to išli. Že ja zastupujem spoločnosť GFI, ktorá je vlastne architektonickým projekčným ateliérom, ktorý už má 20-ročné skúsenosti, vyše 20 rokov, a vytvára veci, ktoré architektúru, urbánne priestory, ktoré sú okolo nás. V podstate prvopočiatočné myšlienky vznikajú stále rukou, škicovaním, prvými testami. Takto to vyzerá u nás v ateliéri, takto vlastne dávame prvým vecom prvé tvár. Sme ateliér, ktorý vlastne nechce zaspať a nechce zaostať za novou dobou, preto sa snažíme využívať všetky moderné technológie, ktoré sú dostupné. Máme mladý tím, ktorý s nimi pracuje. Napríklad po testovaní v škiciach skúšame si rôzne tvary a v 3D modeloch. Sú to vlastne 3D tlačiarne, ktoré vlastne vytvárajú tento model. Toto je naša pracovná analýza veže pre Eurovia City.
v hornom pravom rohu je vlastne tá väža, ako vyzerá na, v skutočnosti teraz. Následne ako náhle vlastne ten tvar nejak bol zadefinovaný, tak využívame, ako ateliér sme sa zhodli na nejakých platformách, ktoré používame, softvery. Je to väčšinou SketchUp alebo Rhino. Rhino vlastne používame kvôli tomu, lebo je jednoduchší na zapamätanie si dát. Jednoduchšie vlastne vytvára formu tvary, používa matematicky zjednodušené definície, funkcie. V podstate na pravej časti obrazovky vidíte to, ako to vyzerá v počítači. Takže viac menej sa to v dnešnej dobe programuje, definujú sa funkcie. Prečo to takto robíme, je aj následne kvôli tomu, že v procese stvárňovania má investor alebo zadavateľ veľmi veľa požiadaviek a toto nám umožňuje veľmi rýchlo a flexibilne na tieto požiadavky reagovať. A aj keď sa to nezdá, že je to technológie všetko zjednodušujú, urýchľujú, tak aj tak v podstate na vytvorení veže pre Eurové a City sa strávilo asi 20 000 hodín. Toto je rozpracovaný model, ktorý sa následne importuje do SketchUpu a so všetkými objektmi, vrstvami, hladinami a úrovňami. Vytvorenie celého modelu zabralo 60 000 hodín, čo sú vlastne skoro 3 pracovné roky jedného človeka. Pred predstavu, akože koľko to trvá. Tento model sa zase následne implikuje do ďalšieho softvéru, čo sa volá Lumion. A Lumion využívame v poslednej dobe hlavne kvôli tomu, že veľmi rýchlo dokáže investorovi dať predstavu o materialite. Má veľmi reálnu schopnosť pracovať s realitou a ukázať to, ako to bude potenciálne využívať. Pomáha nám to reagovať na rôzne kontextuálne súvislosti. My sme zodpovední hlavne za tvorenie objektov a toho priestoru. Dotvárania priestoru spolupracujeme s španielskou architektkou Beth Galli. Je to ateliér, ktorý je už na scéne 60 rokov a aj tak reaguje na nové technológie a taktiež využíva software Lumion. Lumion nepoužívame len na prezentáciu klientovi a na vytváranie. Lumion bol použitý aj na prezentáciu hlavnému mestu, poslancom a rôznym zainteresovaným inštitúciám, ktorí sú involvovaní v procese. A tento model sme vlastne odovzdali potom spoločnosti Enly, ktorá z tohto modelu stvárnila a vytvorila virtuálnu realitu, ktorú si môžete vlastne pozrieť a oni vlastne vám následne povedia, ako s týmto modelom pracovali a ako ho ďalej vlastne posunuli ďalej a urobili z toho materiál pre bežnú verejnosť. Takže ja by som vám rád predstavil spoločnosť Enly. Pracujeme na tvorbe virtuálnej reality, rozšírenej reality, spracovaní hologramov. Virtuálna realita, ako to je vidno aj na tomto podujati, sa stáva naozaj súčasťou našho každodenného života. Využívame ju pri vzdelávaní, pri prezentovaní, pri marketingu v rôznych odvetviach a to spôsobuje to, že naozaj rýchlo rastie ten počet užívateľov. V roku 2014 bol počet užívateľov virtuálnej reality niečo cez 0,2 milióna a minulý rok dosiahol tento počet užívateľov vyše 171 miliónov. Z týchto 171 miliónov bolo 155 miliónov nových užívateľov, ktorí získavali nové skúsenosti z rôznych odvetví. Čiže naozaj ten rast a to využitie virtuálnej reality je naozaj veľké a rýchle. Pri tvorbe aplikácie virtuálnej reality pre projekt Eurové a City bolo našim cieľom spojiť čo najviac moderných technológií. Niektoré technológie sú ešte len v beta verziách a reálne sa usadia na trhu až o niekoľko mesiacov, ale my už sme to ich v tomto projekte využili. Cieľom bolo naozaj priniesť reálne prostredie do toho virtuálneho
a následne ho doplniť o všetky budúce objekty a finálne spracovať prostredníctvom herného engineu. Medzi využité technológie okrem herného engineu patrila trebárs kombinácia rôznych foriem osvetlenia, statické svetla, dynamické svetla, rôzne formy renderingu, či už CPU rendering alebo GPU rendering. A taktiež pre to prenesenie toho reálneho prostredia do virtuálneho sme využili technológiu, ktorá sa volá fotogrametria. Je to 3D scan mesta. Ten prebieha v troch fázach. V prvej fáze bol podľa predefinovaných letových plánov bolo nalietané mesto dronmi, z ktorých sa zbierali zábery. Následne v druhej a tretej fáze bolo toto skenovanie doplnené o laserové skenovanie a pozemné skenovanie. Celkovo sa zozbieralo vyše 60 000 záberov a z týchto záberov sme generovali 3D model s fotorealistickými textúrami. To znamená, ak na niektorom objekte, na niektorej budove je grafit, u nás ho nájdete tiež, keď je niekde reklamný banner alebo nejaké poškodenie, nejaké dlažby, u nás ho nájdete tiež. No takto vytvorený model bol však vysoko náročný pre dnešný hardware, pretože obsahoval obsahoval niekoľko biliónov polygónov. Tie bolo nutné zoptimalizovať, že sme museli v spolupráci s tímom Overhead vytvoriť nový pracovný postup a vymyslieť, ako to dostať do herného engineu, ktorý je možné spracovať pre dnešný hardware. Následne sme tento model doplňali o budúce objekty a finálne spracovali v hernom engine. Celková zóna, ako môžete vidieť, sa dá rozdeliť do niektorých častí. Prvá hlavná zóna, FPS zóna, určená pre pohyb v pohľade prvej osoby v najvyššej detailnosti, je o rozlohe 0,7 km štvorcových. Skenovaná zóna mesta, prosím, sú fotogrametrie, ako som spomínal, je o rozlohe 2,4 km štvorcových. Zóna 3D modelov je vyše 30 km štvorcových a celý dojem a prostredie virtuálnej reality doplňa zóna o rozlohe 729 km štvorcových. V aplikácii je zoptimalizovaný model, čiže z niekoľkých biliónov polygónov sme urobili iba 49 miliónov, s tým, že sme chceli stále zachovať čo najviac výstupnú kvalitu a detailnosť. V aplikácii je umiestnených vyše 135 000 high poly a low poly stromov. Je tam simulácia reálnej dopravy, pohybuje sa v zóne 178 modelov ľudí, ktorí sú naanimovaní na reálny život. Obloha bola vytváraná prostredníctvom real-timeovej simulácie oblohy, kde sa využil TrueSky Simul. To je tiež taká nová technológia, ktorá prišla v posledných mesiacoch na trh. Výsledne bola vytvorená aplikácia určená pre desktopové zariadenia. Tá bola vytváraná takýmto štýlom, aby sme ju vedeli potom ľahko modifikovať na rôzne ďalšie využitia. Čiže je to VR headset, ktorý si môžete vyskúšať v stánku, alebo je taktiež pripravená na tvorbu mobilnej verzie aplikácie, na holografické spracovanie, ktoré dokáže priniesť do voľného priestoru virtuálny 3D model. Spracovali sme taktiež vzorové byty, konkrétne v objekte Eurová Tower, ktorého model si tiež viete pozrieť v stánku. Byty sú spracované na 24. podlaží, na 40. podlaží a v pláne máme doplňať túto zónu o vzorové podlažia administratívnych objektov. Pripravujeme reálne výhľady z každého jedného bytu. To znamená, tak ako v týchto virtuálnych objektoch si viete prejsť tú dispozíciu, pozrieť si dizajn, tak za každým oknom, na každom balkóne máte reálny výhľad už na budúcu formu tej zóny. To znamená, že ak si prídete pozrieť a vybrať byt, tak naozaj viete, čo uvidíte o 5 rokov, o 10 rokov a tak ďalej. Virtuálna realita má rôzne ďalšie možnosti využitia. Možno to nie je prvoplánové využitie, ale dá sa to využiť. Trebárs v posledných dňoch sme sledovali s hrôzou požiar historickej katedrály Notre Dame v Paríži. A práve tieto technológie môžu byť nástrojom záchrany tejto historickej pamiatky. V roku 2015 bol rovnakou technológiou, ako my sme skenovali mesto, čiže fotogrametriou, urobený sken tejto historickej katedrály
a ten môže slúžiť na renováciu tejto pamiatky. Takisto herné štúdio Ubisoft pri tvorbe hry Assassin's Creed, ktorú asi všetci poznáme, pracovalo vyše 2 rokov na čo najviac detailnom spracovaní tejto katedrály, ktorú potom následne mohli hráči využívať a prechádzať sa v tejto hre. Aj takéto využitie majú tejto technológie a takto nám môžu pomôcť aj v budúcnosti. Problémom virtuálnej reality v dnešnej dobe je hardverový výkon. Reálne softverovo sa už dajú vytvárať oveľa lepšie výstupy, ako umožňuje dnešný hardware. Prípadne ten hardware je vysoko nákladný. Tento problém prichádza riešiť Unreal Engine od verzie 4.2.2, ktorý prichádza s technológiou Pixel Streaming, ktorá vám umožní prenajať si vzdialený počítač bez toho, aby ste si ho museli kúpiť a museli mať nejaký hardwareový výkon u seba doma a prostredníctvom jednoduchých webových nástrojov sa viete na ten daný počítač prihlásiť prostredníctvom tabletu, mobilného zariadenia, laptopu, desktopového zariadenia, čokoľvek. Za nás vývojárov všetci sa snažíme zničiť tú bariéru medzi virtuálnym a reálnym svetom a práve preto prichádzame stále s tými novými technológiami, prepojovaním týchto technológií a zapájaním ďalších ľudských zmyslov. Lebo toto všetko nám v budúcnosti pomôže zničiť túto bariéru a spojiť tieto dva svety do jedného. Ja som strašne rád, že sa nám podarilo dať dokopy tým, ktorý svojimi profesionálnymi schopnosťami dokázal vytvoriť naozaj výnimočný model virtuálny. Ten model slúži hlavne, ako som hovoril, pre tých, ktorí nie sú až tak celkom vo fachu a nie sú celkom odborníci. Takže ja by som chcel poďakovať aj GFI a Enli, že nám pomohli vytvoriť naozaj vec, ktorá širokú verejnosť, myslím, že osloví. A my sme rozhodnutí, že aj všetky ostatné naše projekty budeme robiť podobným spôsobom, aby boli dopredu úplne jasne hmatateľné, oklikateľné, viditeľné, aby bolo jasné, aké sú mierky, aké sú verejné priestory. Samozrejme, Martin jedného dňa prišiel a povedal, už nám to stále nemente, lebo každý projekt má svoj vývoj a v tých rokoch a mesiacoch ten kopec ľudí a tých kopec hodín sa stáva, že sa posúvajú veci hlavne vo verejných priestoroch, čiže aj to, čo dnes je spracované, nie je úplne ešte tá úplne finálna verzia, ale už sme jedného dňa naozaj museli ten proces ukončiť, niekde to zastaviť, aby oni vedeli dopočítať, lebo to dlho počítali. A keď to budeme mať my úplne presne nakreslené už všetko, tak vtedy ešte raz sa vrátime naspäť k tomu a vytvoríme ten finálny, reálny zážitok. A si mi hovoril, že tam je 158 tisíc stromov? No. Takže 158 tisíc stromov museli zasadiť. Dobre, ja si myslím, že za nás pre dnešok všetko. Ďakujeme veľmi pekne a pozývame vás, poďte sa pozrieť, ako Eurovia City bude vyzerať. Ďakujem.